viete čo ste spravili? Ja vám napoviem, celý futbal skurvili. Je vám to ukradnuté, môže vám to byť jedno, ale keď mi o vás hovorili, tak mňa skoro jeblo. No tak čo už viete čo ste spravili? Ja vám napoviem, celý futbal skurvili. Je vám to ukradnuté, môže vám to byť jedno, ale keď mi o vás hovorili, tak mňa skoro jeblo. Pozdravujem všetkých, čo skurvili slovenský futbal. Všetci, čo stoja za korupciou, pre vás je táto hudba. Príklad číslo 1, náš kamarát Benke za úplatok berie kolky, lebo chce mať v penaženke. Príklad číslo 2, veľké trnavské gangy. Dávajte si pozor na Jarka, rád kradne peňaženky. Ďalej nechcem menovať, však Ferko Laurinec s tebou jednať je jak dať suchý kondom na klinec. Ale nejsi tu sám, je tu Ivan KKK. Tebe radšej dať ten Ferov klinec na vtáka. Ak by ste mi vy dvaja niečo chceli spraviť, na zadku mám číslo, ale príjmam len správy. No tak čo už viete čo ste spravili? Ja vám napoviem, celý futbal skurvili. Je vám to ukradnuté, môže vám to byť jedno, ale keď mi o vás hovorili, tak mňa skoro jeblo. No tak čo už viete čo ste spravili? Ja vám napoviem, celý futbal skurvili. Môže vám to byť ukradnuté, môže vám to byť jedno, ale keď mi o vás hovorili, tak mňa skoro jeblo. Rado, Braňo, Vlado, tri špinavé mená. Keď ich stretnete, pozor, majú zadky od semena. Nikto nevie prečo, kde je pes zakopaný. Oni vám povedia viac, oni sa totiž nakladali. Trnava nech nám pekne brnka na struny, aby sme mohli zakývať z južnej tribúny. Milujem ľudí, čo pičujú na zadku doma, a to nechcem spomínať Lojzeka z Lopašova. Kurva Máriu Boha, zas sme prehrali. Boha, teba si nechcem ani len predstaviť. No tak čo už ste konečne na to prišli, že Slovan bude nad vami o 300 stupňov vyšší? No tak čo už viete čo ste spravili? Ja vám napoviem, celý futbal skurvili. Je vám to ukradnuté, môže vám to byť jedno, ale keď mi o vás hovorili, tak mňa skoro jeblo. No tak čo už viete čo ste spravili? Ja vám napoviem, celý futbal skurvili. Môže vám to byť ukradnuté, môže vám to byť jedno, ale keď mi o vás hovorili, tak mňa skoro jeblo.